Hogy kettke? Ahoj. Tvoje celé meno je Katarína Vanderham. Ja začnem tak odľahčenia, lebo poďme k takým deep témam. To Vanderham si si dala ty zmeniť už teda ako dospela. Prosím, te, povedzme, odkiaľ to pochádzalo, mňa to vždy tak fascinovalo. Ešte si sa ani nedočítala niekde o tom? No mi. <laughs> Vanderham, keď som prišla do Ameriky, nikto nevedel vysloviť moje priezvisko. Ja sa Áno. volám pôvodne Ambrúšová. Áno. A proste oni to tam vždycky tak Ambrúšová, všeli ako to ťahali a mne to vadilo pretože to nie je moje meno, ani to neznie. Keby to vedeli poriadne vysloviť, tak asi by mi to tak nevadilo. Ale v živote to nikto nevyslovil poriadne. Tak namiesto toho, aby ma skomolili, tak som si povedala, že si dám nejaké umelecké západnejšie meno, ale nech je to stále európske. Lebo ano. Američanka nie som a... A nikdy nebudem. A je to jasné aj Američanom. Ale chcela som stále pôsobiť troška tak uh, západnejšie ako Európanka. A mne sa vždycky páčilo to meno Jean-Claude Van, Van Damme. Mm -hmm. Pretože ja som tá generácia, uh, kde sme tu vyrastali v tých 70., -tých, 80., -tých, 90. -tých rokoch. A Van Damme strašne frčal v tých 90. -tých rokoch. A mne sa páčilo to meno, že to malo také, také, také krásny zvuk Jean-Claude Van Damme. Proste to, neviem, tam bola nejaká krása za tým pre mňa. A to si si mohla normálne vymyslieť, to priezvisko? Áno, áno, úplne, úplne jednoduché. Tam vám to skoro na počkanie zmenia. Skoro, Fakt, nie doslova, Ale už na Slovensku máš takéto priezvisko? Áno, mám, pretože som si ho teraz pred pár mesiacmi, ako som tu bola, uh, oficiálne zmenila aj tu, lebo mm. v Amerike od 2007 ho mám aj oficiálne zmenený, zmenené ako legálne meno. Ja si pamätám totiž, um, dúfam, že mi možno pomôžeš, čo to bolo za akciu, ale ja som ťa prvýkrát videla, keď ma pozvali ako blogerku, bolo to v Trenčine na jednej akcii, kde ty si bola v nejakej porote, bola to nejaká beauty akcia, face... Face of the year. Áno, niečo ano. také. A bolo to asi 2013. A tá porodci sa stávali a ja každý im zatlieskal. A zrazu, že Katarína van der vás tak pozorila, si sedela nádo mnou, kúsok. A že, koko, že to je brutálne prejzvisko. A odtedy, potom som ťa zase spoznala znova cez Sonia, tak som si to spojila. A úplne akože ma to vždy fascinovalo. Takže... Mal Ďakujem, som, som rada, ja... že to funguje, tá, tá psychológia <laughs> za tým menom. Je to akože fakt, to si zapamätáš hlavne. Takže porozmýšľam aj ja nad takýmto krokom znie to perfektne. Určite. Ty si prišla teda sama do, do, USA v 98. roku. Toto bolo také dosť všade pretriasané, že aký bol ten tvoj príchod a že nebol vôbec ľahký. A ja keď som dala otázky, nech sa ťa ľudia pýtajú v rámci tohto konceptu, tak boli dosť taký, no a aký bol ten príchod do Ameriky a čo teda, že že strašne hlavne že bude také 16 až 20 ročné baby, že také hotové z toho, sama to asi poznáš, ty si tam išla, alebo ti tam teda niečo ťahalo, že si mala pocit, že tam patríš. Ale asi je to iné, ako keď si predstavíš. no prišla som do Ameriky, USA, uh, living dream, uh, teraz I'm broke, nemám čo, neviem ako, kde. Že on to takto s odstupom času znie skvelo ako skvelý príbeh. Ale asi to bola naozaj sná že fakt že akože si si musela tým prejsť nejakou takouto ťažšou situáciou. A moja otázka teda je, že čo ťa najviac na tom začiatku či je jedna vec, ktorú vieš vypichnúť, ktorá ťa najviac posilnila? Posilnila. Že fakt to bolo také, že kokos, také už som dala toto, tak ja už dám, že všetko, ja už to tu mejknem. Vieš čo, takto, ja by som to asi odpovedala trošinku inač, pretože tam bolo niečo, čo sa stalo, ale ja si nemyslím, že ma to posilnilo. Uh -huh. Mne to skôr najviac v živote ublížilo. Ale čo ma potom posilňovalo, bolo vlastne, že som vedela, že to už v živote nechcem a Američania mi pomohli. Ale aby som bola konkrétnejšia, bohužiaľ, a ja to fakt s ťažkým srdcom zdieľam, pretože musím do toho zaťahnuť našincov, mm. ale tak ako ma našinci a hlavne z Českej republiky okradli a vydierali a ublížili mi v tej komunite. To ni sa, nič sa tomu zatiaľ ešte nevyrovnalo. V cudzom svete naši. Áno, v cudzom svete naši, s ktorými som ešte večer predtým sa smiala, kamarátila, proste sme tam boli partia a zrazu na druhý deň prídem domov a všetko je preč a na telefóne mám odkaz, že hele holčičko, naval prachy uh -huh. a v takom slova zmysle. Uh, bola by som tu dlho, keby som mala celý ten uh, príbeh porozprávať. Ja som rozprávať. videla v nejakej americkej talkshow, ty si, alebo podcaste, ty si hovorila o tom, že presne že ti ostalo jedno tričko, jedný sa a že to bolo úplne crazy. Ale teda toto bolo taký, taký wake-up call pre teba asi, že... Vieš, ono to bolo hodne, uh, na čo sa ma ešte nikto nepýtal a ty si prvá, ktorej to vravím. Ono to bolo st strašne veľa spracovať, lebo... Jednak ja som bola nová v Amerike, čo je úplne iný svet. A v tých 90. -tých rokoch ja som išla zo socialistického zmýšľania, v ktorom som vyrastala zrazu do Kalifornie. Tam bol veľký skok, že teraz vy už, vaša generácia je troška bližšie k tej Amerike, tak už to není taký rozdiel, ako my sme zažili. Aj tým, že pozeráme také veci a je toho veľa otvoreného. Presne tak. Kdežto pre nás to bol o mnoho väčší šok. A teraz pre mňa len spracovať to, že som v tej Amerike a že sa snažím pochopiť, prečo ľudia majú hento v domácnostiach, prečo tamto, prečo mi najprv psa predstavia, prečo ženy v natáčkách šoferujú, prečo hento tamto. A teraz ešte navrh toho, aby som sa ja mohla do tej spoločnosti zaradiť, ešte ten podraz od tých našincov, čo som v živote a ja na Slovensku nezažila, pretože ja som mala na Slovensku mieru milovný, dobrý, super život, tak to bolo proste strašne veľa spracovať naraz. Aj z tej strany, aj z tej. A v čom som ja našla oporu, boli Američania. Pretože ako ty vravíš, keď ma videli tam. Počúvaj, prečo ty chodíš stále v tom tričku po pár dňoch? A v tých kráťasoch, lebo som išla do výrivky, ktorú sme mali spoločnú ako komplex. A sa pýtali, čo nie som v plavkách. A ja hovorím a som povedala, čo sa stalo, tak samozrejme hneď mi chceli pomôcť a to bola dvojica, tak tá slečna, že mi dá jej veci, lenže ona zasa bola 180 cm, takže pre mňa krpca to bolo veľké, ale aspoň som mala nejaké tričko, čo som si mohla vysúkať, lebo nové som si kúpiť nemala za čo. Mm -hmm. Tam vtedy v tých začiatkoch nebolo ani na jedlo poriadne, pretože... Ale pracovala si, len to pracovala bolo som. nákladné. Áno, len to bolo nákladné a my sme dokonca si museli aj ten byt sdielať. Nie, že len byt sdielame, ale dokonca sdielame aj postel. Mm -hmm. že, že ty si musela spať s cudzím človekom vedľa neho, teda nie, že s mm -hmm. ním spať, aj, aby ne. sme sa rozumeli tu na. Ale ty na jednej strane... Už bude titulka. Áno, ďakujem. Ty na jednej strane a on, alebo ona na druhej strane. Našťastie tie postele sú väčšie v Amerike. Hej, tam sú tie king size a také. Ano. Ale proste aj tak ty si v izbe, v malinkej izbičke s nejakým cudzím človekom alebo niekoho, koho málo poznáš, alebo ti nie je blízky, aby si mohla utiahnuť tie náklady zo začiatku. Tak, tak to bolo strašne veľa týchto, takýchto vecí spracovať a, a hovorím, tí Američania mi veľmi pomohli a ja som vtedy vedela, že ja fakt chcem žiť v tej Amerike s týmito ľuďmi, pretože oni mi dali vlastne pocit bezpečia a našimi práve, že nedali po, pocit bezpečia. Je to super, Uvodzovka, ale aj naozaj takto počuť, lebo ty často hovoríš o tom, že tento život, ktorý máš, si si vymanifestovala. A ľudia často potom manifestáciou si predstavujú, že vymanifestujem si Ameriku, aj si prečtajú The Secret, aj sa snažia žiť tento mindset, ale oni vôbec neberú, že možno aj čas tej manifestácie alebo toho, tej journey je práve takýto s prepačením shit a že naozaj musia prejsť, lebo áno, žiješ si americký sen, ale Ľudia si chcú žiť americký sen bez toho, aby zažili to, čím si si všetkým ty preskákala. A povedala si tiež v nejakom zase Good Morning La La Land, mm -hmm. sa to myslím bola, že It's about the journey and I'm happy, keď si pýtali celkovo na životný mindset. A mojou otázkou je, že či ty máš pocit, že si sa tak kontinuálne manifestovala a vďaka tomu to ťa urobilo šťastnou, alebo či si prijala niektoré veci tak, ako sú, že sú to súčasť tej journey a naučila sa byť šťastná v každom štádiu. Vieš, ja si myslím, že ten základ bol už v tom detstve tu na Slovensku. Mm -hmm. Že ja som vyrastala veľmi skromne. My sme dokonca v tých 70 -tých rokoch nemali ani záchod, ani vodu v dome, takže my sme mali normálne ten záchod vonku, drevený. Keď sme sa chceli kúpať, tak naši museli na šporáku nahriať vodu, vyliať to do nejakej umelej vaničky, dať ju na stoličky dve. A tak sme sa trebárs okúpali. Tak ja som sa asi tým, že som vyrastala tak skromne a v prírode, naučila byť šťastná skoro s ničím mm -hmm. alebo s veľmi, veľmi málo. Čiže dobrý základ si mala. Áno, mala som dobrý základ a ja si myslím, že to je to hlavné, čo v mojom živote ma sprevádza a preto sa mi darí, pretože potom hoci čo troška extra naviac, mi len pridáva a pridáva k tomu, že sa mi veci manifestujú, pretože pre mňa je jednoduché si udržať tú, ten mindset toho šťastia, pretože ja keby som aj doslova nič nemala, ja, tak, tak viem byť šťastná, pretože... Mám taký pohľad na svet asi. Uh -huh. A mala si napríklad obdobie, že si, čo táto generácia podľa mňa v tom absolútne top, že si sa cítila, hovoríš to lost, akože aj u nás, že si bola strátená, že si bola nejakým spôsobom vyhorená možno, že nemala si peniaze na ďalší nájom alebo si nemala nejakú istotu v takej tej situácii, že neviem, čo bude, v ktorej sa teraz mladí aj tým, aká je doba, ocitujú dosť často. Ak si sa v takejto situácii ocitla, čo ti pomohlo sa cez to preniesť v rámci toho tvojho mindsetu? A či taká situácia vôbec bola? Že kokos, ja fakt neviem. Že... Ale boli. A nie jedna. Mm -hmm. a nie jedna. Ako ja som aj spala v aute, lebo som sa bala ísť vlastne späť do bytu, kde ma okradli mm -hmm. a vydierali. Lebo jediné, čo som mala, bolo to auto, ktoré bol šrot v podstate z 85. Ale bolo to jediné, čo ma mohlo dopraviť do tej roboty každý deň a dalo mi možnosť si tie peniaze zarobiť. Mm -hmm. Som vtedy zarábala veľmi málo samozrejme, lebo som upratovala domy, najprv som roznášala letáky a keď upratuješ domy, tak musíš mať auto, kde máš vysavač a proste to všetko, čo potrebuješ. A keby som prišla od ten črep starý, mm -hmm. tak by som sa nemala proste ako dostať do tej práce. Takže ja som radšej zaparkovala auto, kde si v Santa Monike na pláži Áno, lebo som sa naučila proste spoliehať iba na seba. Ale to je perfektné, akože, a hlavne podľa mňa dnešná doba to veľmi vyžaduje v tom, čo sa dostaneme, ako si hovorila, že panuje taká neprajnosť a taká rivalita, že naozaj vždy ten človek, jak keby, má byť hlavne tu sám pre seba, lebo je to to najdôležitejšie. Vieš, ale nebolo to z takého, že sobeckého hľadiska, vieš, ne. proste... Keď nemáš na, s, kým, ako, s kým počítať, hej, tak mm. proste nemáš na výber. A ja si myslím, čo je hm, veľký dôvod, prečo som sa posunula, ako som sa posunula, je ten, že keď fakt, nie že si v úzkých, ale keď proste Nemáš na výber. Ty musíš uspieť. Uh -huh. Pretože nemáš nič, nemáš sa o koho oprieť. Keď musíš uspieť, tak proste uspieš. Ale veľakrát si myslím, že čo aj mladým teraz chýba, že tie generácie, naše generácie treba vybudovali troška viac um, tej istoty uh -huh. pre tie deti. A Ty už nemusíš, proste nemáš ten drive, hej, po anglicky, ako povieme, že ťa nemá čo tlačiť silou, mocou, Taká hej. Taká pohodlnosť už Taká trošku. pohodlnosť, áno. A ja si myslím, že v takom svete, alebo aspoň za mojej doby, proste tak uspieť, ty si fakt musela byť v takej pozícii, že nemáš na výber a musíš. A proste, či sa ti chce, či si chorá, či neviem, čo sa deje, musíš, musíš, musíš a musíš tlačíš ten tlak na seba. Mne sa páči, ako si to vždy brala všetko z takej, aj keď si bola ne, ako relatívne naozaj, že nepoviem, že teenage, ale ešte to, keď si tam prišla veľmi mladá, tak bol to ešte taký ten teenagerský mindset viac menej. A že sa mi páči, ako sama si si dokázala Vedome, uvedomovať veci, ktoré sa ti dejú a spracovávať ich na niečo, čo ťa môže ďalej posunúť, lebo mne sa strašne páčilo, ako si povedala, že si bola tiež súčasťou, keď si prišla do LA, sexy girl culture a dala si napríklad práve kvôli tomu aj tie implantáty spraviť a snažila sa, že bola si proste v takom tom, možno v takom tom, čo si nechcela, čo ťa neskôr motivovalo založiť aj svoj magazín, lebo všetky boli moc Men orientated a proste mm -hmm. chceli ťa odhalovať a ty si sa dokázala z tejto culture, aj keď v Amerike ťa každý do toho tlačil, proste vytransformovať v naozaj že uvedomilú ženu, ktorá ešte dokonca teraz komunikuje implantáty ako kvázi zbytočné a zdraviu škodlivé. Jediný krát, keď som to hľadala, lebo som baba, samozrejme, bola, bola čas, keď som si to aj ja googlila, tak mi našlo, že proti tomu čisto len od teba video. Že tu nie je absolútne ani zmienka, prečo implantáty nie. Za to je 3000 stránok, prečo implantáty áno. A je to perfektné, že keby ani to, to LA alebo to proste to prostredie ako nezmenilo. Nezmenilo, lebo ja som znova vyrastala v Ľubochni, mm -hmm. na Slovensku. Tisíc obyvateľov. Proste ja som sa naučila mať tú spojitosť s prírodou a s takými reálnymi vecami. Mm -hmm. A tým asi, že som bola vždycky šťastná, ja som nehľadala šťastie v nejakých umelých veciach. Áno, bola som... V tej kultúre, pretože to vyzeralo ako dobrodružstvo. Bola to fán, zábava. Ja, ja mám skvelé roky za sebou v tých mojich 20-30 rokoch tam, pretože um, ono, celý ten životný štýl s tým bol, bol strašne super uh -huh. vtedy. Ale už keď som troška zostála, už, už, už aj to, ako som začala vidieť, čo je krásne, už mi to tam moc nezapadalo. Takisto telo ženy sa zmení troška. Tak ja už tým, že som bola tak spojená s prírodou a s tými intuíciami a sebeláskou samozrejme, tak som cítila, že proste už to tam nesedí nejako. A toto je jedno, na čo tie ženy nikto nepripraví. Ja som to teda nikdy nečítala ani v Amerike, ani tu. Že rasti to môže vadí. Že, že ženy... Nikto vám nepovie, že ženy sa menia, mm -hmm. ako aj chlapi, hej, ale v tomto prípade my sa meníme a to, čo si myslíme, že je jednoduché a super, keď máme 28, povedzme, neznamená, že taký postoj k tomu budeme mať, keď budeme mať 45. A čo som si všímala, teda ja keď som robila aj vo vizáži a ja mala som veľa klientiek, ktoré zrazu boli po 40, a ja som povedzme mala tých 32 vtedy ani jedna nebola spokojná s tými implantátami. Každá toho ľutovala do, do jedného, každá jedna. Každá by si ich chcela vybrať, ale sa cítili veľakrát uväznené v tých implantátoch, pretože keď išli na pohovor, doktor povedal, no ak ich vybereme, tak počítaj s tým, že budeš mať čtyri jazvy, ako kríž cez celú hruď a proste tá vízia toho, ako to bude vyzerať bolo, bola hrozná, tak radšej budú trpieť s tým, že majú tie implantáty, ale Navonok vonok sa zdá, že je super, že asi je spokojná, ale v mojom, ako z mojej skúsenosti, ja to som stretla veľa žien v LA s implantátmi, ani jedna, čo si spomeniem, ani jedna jediná nepovedala, že, že je veľmi rada, že ich má, že by to nevymenila ani za nič. Každá jedna by si prijala byť znova prirodzená, lebo to LA, ono je to taký také miesto, kde človek príde a dá sa stiahnuť do niečoho troška takého umelého, sa dá povedať, ale ak ste nie priamo z LA, narodená a vyrastaná v LA, alebo ak nie ste z Kalifornie aspoň aj Američania, nielen Európania, ale aj Američania každý časom ide späť do tých ich koreňov. Mm -hmm. A keď sú ľudia z Virgínie alebo z Pensylvánie, alebo proste, to sú tiež jednoduchší ľudia alebo taký podobnejší nám a oni tiež sa chcú vrátiť, ch tiež chcú ísť k tým k koreňom, tiež si ženy prestanú farbiť vlasy povedzme a tiež chcú byť zasa taký reálnejší. Takže to, to LA vás tak vťahne na určitú dobu a pokiaľ Um, sa nevy, ne, nedáte z toho vymaniť včas, tak vás to môže aj celkom zle pohltiť, si myslím. Alebo potom sa stanete sám sebe otrokom v hmm. takýchto veciach. Ale to asi muselo byť veľa takých rozhovorov, že ty sama so sebou, že uvedomovacích, že toto chcem, toto nechcem. A naozaj, lebo ľudia, aj my, aj ja to viem zo že sú ľahko ovplyvniteľní. A pre mňa niekedy, ja som si až po roku uvedomila, že čo vlastne ja robím, že na čo sa hrám, že ja toto vôbec nechcem, že, že asi si musela... Ste to stále aj taký viac conscious sedení? Áno, ja som našťastie taký analytik, že ja vždycky analyzujem už ako som bola dieťa, veci až moc niekedy mm -hmm. analyzujem, ale vždycky som bola ten typ, ktorý prišiel a sedel a díval sa na iných. A Proste analyzoval... Vš klasický strelec. Asi, asi áno, áno, klasický strelec. Tak ja som sa veľa naučila z chyb iných. Mm -hmm. Veľa som... Ja nemám ani nejaké chyby v živote, čo by som lutovala trebárs, pretože vždycky som to tak rozanalizovala, vopred, že, že radšej som z niečo neurobila, než by som mala toho lutovať potom. Mm -hmm. Samozrejme, rizika som zobrala v živote, ale to patrí k voľbe ale uh, ja som sa hlavne snažila učiť z iných ľudí chýb. Uh -huh, uh -huh. No lebo máš pravdu, hlavne aj tá naša generácia, ľahko sme sa dali ovplyvniť. Um, proste ten iný a on vyzerá strašne super a ľahko sa dá do neho vtiahnuť. Je to jasné, hlavne ako ja to vidím aj na mojom okolí, aj, asi ty to môžeš vidieť, proste, že baby sa na seba začínajú podobať a proste že je to také ako, že všetko... No je to veľmi jednoduché, takže to ma zaujímalo a ešte neskôr sa presne k tomu dostanem. Ale teraz k tvojej práci. Ty si teda všade ťažká toľku ako modelku, herečku, podnikateľku, si majiteľka časopisu Viva Glam. Ja som na to chcela nadviazať z toho, teda, že tebe sa nepačilo, aké magazíny vlastne boli že robené no buď super high fashion, alebo fakt, že pre mužov a ty si chcela práve niečo na ten štýl, čo robíš. Ako je to s magazínmi v LA? Lebo ty máš teda aj normálne išu, akože číslo, máš, máš YouTube kanál, tam robíte videá, robíte eventy. Ako to funguje? Je tam ešte táto tlač, že, alebo keď si do toho išla, je to tam ešte populárne? Ja som začínala v 2012, mhm. kedy sa to začalo všetko v Amerike meniť na to digitálne, že ano. sa začalo odstupovať od tej tlače. Tak ja som tiež začala digitálne. Aha. Ale keď videli tú moju víziu, tí reklamní partnery, treba, že tak veľa z nich ešte sa tak rýchlo preorientovalo na to, na to digitálne, pretože tá generácia nie je zase až taká stará na to, aby zabudli na tlač alebo nemali k tomu vzťah. Tak som dostala práve že spätnú väzbu od nich veľakrát, že no my by sme to radi videli aj v tlači, alebo mm -hmm. my máme radi časopisy. A ja som si uvedomila, že to, čo nás snažia vygumovať ten, tá spoločnosť, že digitálne ideme digitálne. Proste, to je nič iné. Jedine firmy, ktoré sú ako Google trebárs, alebo uh -huh. Facebook, alebo MySpace, čo vtedy bolo. Oni sa nás snažia presvedčiť, že ten ich svet je lepší. A že tam je budúcnosť. A my tomu všetci veríme. Pretože dodnes, aj keď mám 10 rokov už moju firmu, dodnes sa stretám s, s reklamnými partnermi, ktorí chcú len tlač, mm -hmm. že, že ten, oni vyskúšali, povedzme, ten digitálny svet a, a nemajú z toho proste také výsledky, ako sa im slubovali kedysi. Takže, keď za každým príde takéto niečo, taká evolúcia, že teraz iba uh, digitálne všetko, to je nič iné. Len, metaverse. Áno, len, nič iné, len metaverse, len Facebook chce zasa zarobiť a donútiť nás sa tam nadspať do toho metaverse, aby sme tam strávili čo najviac času, aby oni potom tie analytiky mohli zobrať k reklamným partnerom, ukázať, pozri sa, toľkoto miliónov ľudí je denne, toľkoto minút, čo je polka ich dňa. Na, v našej platforme a preto si účtujeme toľko a toľko mm, za reklamu. Takže o peniazoch. Je to všetko o peniazoch. Mm. Vždycky sa nás snažia presvedčiť takisto ako Google, však YouTube je celkom mladá platforma. Každý nás tlačí do toho digitálneho. Kto nás tlačí? Jedine tieto firmy, mm. ktoré chcú s nás zarobiť. Ale... Preto je také dôležité si zachovať nejakú chladnú hlavu v tomto svete. Lebo ako si ty aj spomenula, že teraz sa slečny začínajú podobať každá jedna na druhu. Bolo to aj vtedy, aj za mojich čias, Keďže letela povedzme Pamela Anderson, všetky blondíny vyzerali ako Pamela. Mirili Pam... si vás, keď si tam prišla? Áno, áno, áno. Ale proste to bol trend. A to mm -hmm. mi ukazuje, že, že trendy prídu a odídu. Aj za našich čias každá chcela vyzerať ako Pamela Anderson. Odišlo to potom, prišla Kim Kardashian. Teraz všetky chcú vyzerať taký ten štýl. Kto vie, čo bude zase za 10 rokov. A netreba sa dať stiahnuť týmito trendami, pretože nič netrvá na veky, všetko je dočasné. A tie sa trendy hlavne menia nejakých tých každých 10 rokov. A určite netreba hneď, veri, nie že hneď, ale netreba sa dať stiahnuť do každého, čo keď čítate všade teraz v médiách. Budúcnosť je v metaverse. Mm -hmm. Budúcnosť je tam a teraz všetci sa tam musíme nahrnúť. Lebo tam o nič iné nejde, len poďte sem. My chceme z vás zarobiť peniaze. Všetky tieto platformy, sociálne siete, to je dizajnované za jediným jedným účelom. Predať vám veci a zarobiť na reklamách. Takže ty si razíš stále tú svoju cestu proste s tým ideou, ktorou si začínala, napriek tomu, že tu sa niečo povie, tu sa niečo povie. Ty ideš podľa toho, ako to cítiš. Áno, pretože sa mi to overilo z tej spätnej väzby, že ľudia nechcú len digitálne, dokonca teraz sa vracajú k billboardom v Los Angeles. A uh, už z mojej skúsenosti vidím, že, na, uh, že tomu netreba uh, naletieť, mm -hmm. dá sa mm -hmm. povedať. Mm -hmm. Keď ty si začala, ty si povedala, že chceš začať časopis, je, je, z toho YouTube kanálu, z tvojho rozprávania, samozrejme, že to všetko takto vyzerá, ale nič tak nie je. Kde si začala? Začala si online písať články, začala si niečo ako blogom? Len ma zaujíma, že môj, môj sen, keď som bola mala, bol mať časopis. A teraz, ako čo povedala, dobre, chcem časopis, lebo chcem to tu zmeniť, a čo bol prvý krok? Úplne prvý krok, vieš čo, to bolo viac menej tým, že môj priateľ Desider bol fotograf. a ja som prišla z toho modelingu a z vizáže a chcela som začať biznis a rozmýšľala som, ako spojím všetko, čo som sa naučila. Všetky lebo ja som... tvoje talenty. Áno, pretože ja som robila takisto uh, grafiku pre nehnuteľnosti v Los Angeles. A takže som vedela tie nejaké graf programy na grafiku, make-up, fotografiu, proste ja som toho vedela toľko a ja som to chcela dať proste po jednu strechu. A mňa potom, ja som aj vždycky mala rada časopisy, lebo mňa osobne inšpirovali časopisy na krásu a tak ďalej. Ja som si povedala, ako dám toto všetko dokopy a čo som si všimla, že veľmi ťažké bolo sa dostať do časopisov pretože veľa týchto modeliek, čo som s nimi robila alebo čo som sa s nimi kamarátila, sa nemohli dostať jednoducho na titulku alebo do časopisu, lebo tam bolo málo časopisov v porovnaní, koľko je modeliek. A dostať sa do časopisu neznamená, že ste lepší alebo horší, ale musíte mať veľa peňazí, aby ste tomu časopisu alebo nejakej publicistke zaplatili. A veľa týchto krásnych báb, talentovaných báb, nemá peniaze extra 4000 tisíc mesačne zaplatiť len publicistke za to, aby tam posielala e-maily do časopisu. A skúšala. A skúšala, uh -huh. áno, lebo koľko, koľko razy sa to neosvedčí. Tak veľakrát po nás, keď my sme im urobili fotenie, ja som ich namalovala, Desider by ich pofotil, krásne fotky by vznikli. Katarína, môžeš to poslať do časopisu, skús to. to A ja som proste videla, ako je ťažko sa dostať do časopisu, keď nemáte proste extra peniaze na to. Tak som sa rozhodla vlastne začať svoj, kde môžem dať príležitosť týmto ženám, ktoré sú pekne talentované, pekne vyzerajú na fotkách, alebo dokonca aj majú čo zdieľať, majú krásne životné príbehy, alebo inšpiratívne by sa dalo povedať tak som chcela vytvoriť miesto pre nich, lebo ako si ty spomenula, buď to bolo časopisy pre chlapov, kde tie pekné sexy ženy môžu byť, ale a musia byť viac menej vyzlečené? Viac menej vyzlečené a je to všetko len, aby si uspokojila nejaké mm -hmm. chlapské oko. Alebo potom uh, boli zasa časopisy pre ženy, kde musíš byť prirodzená, vysoká, štíhla, hento, tamto proste. Ale väčšinu žien, čo ja som v LA stretala, boli uh, komerčné modelky. A to Toto je tá... Beauty. Aký. Áno, to je tá kategória, v ktorej som bola ja, že nemusíš byť vysoká, lebo si na kamere a nikto nevidí tú výšku. Takisto v tlači, v katalógoch. A toto bola masívna grupa, väčšina v LA e, takýchto modeliek a oni proste nemali kam ísť. A potom veľa žien, vrátam, nemňa vtedy, e, idete prirodzene do tých mužských časopisov, ale potom dostanem kópiu časopisu treba z, z Norska, kde je moja titulka a dám si to nejakému Norovi preložiť a to interviu je úplne vymyslené, pretože ja som im dala svoje interviu o tom, ako chcem zachraňovať svet, mm. lenže to není atraktívne pre tak oni úplne úplne zmenia moje interview a to bolo strašne nefér, lebo potom Ľudia si neuvedomujú, ale toto ubližuje aj rodinám, aj lebo si myslia, že ja som to povedala, As alebo si myslia, že ja tak rozmýšľam a to nie je dobré. Ľudia sa im to viac hodilo priadiť k tebe ako reálne to, čo áno, si... Áno, áno, ich nezaujímalo, čo, čo ja fakt chcem v svete alebo v živote robiť, lebo to bolo nudné, povedzme. Mm -hmm. Ale oni chceli, aby som si tam pridala o sexe niečo, alebo mm -hmm. ako, ako by som sa s chlapmi treba zbavila. To nezmysly proste. Jasné, jasné. No, no ty v rámci ViveGleme teda, jak si to podchytila presne a že chceš tam ukazovať tú beauty a tie baby, tak okrem toho ty, ty cestuješ z Melory, teda som videla videa a vyhodnotíte destinácie alebo hotely, alebo ano. že robíte takú, asi tam máte nejakú rubriku, kde teda sa venuje. Čo je najzaujímavejšie miesto, ktoré si vďaka Vivaglem takto navštívila, že ste recenzovali? Najzaujímavejšie. Vieš, oni sú všetky unikátne. Mm -hmm. Všetky sú unikátne a Vieš, to sa mi páči na tejto časti môjho biznisu je, že my keď cestujeme, že jeden deň si proste v 5-hviezdičkovom hoteli, kde si na Havaji, kde máš proste luxus, potom si niekde v Mexiku, kde máš súkromné kino alebo si potom na Fiji, na ostrove, kde není po šiestej elektrika a si na nejakej rozsypanej posteli trebárs, hej. Mm -hmm. My väčšinou robíme s turistickými, ako sa to volá, bureau, to, mm -hmm. akože... Tourism Board, Áno. A cestovný ruch a, krajín. Tak oni potom nás pozvú, treba ako Nemecko nás pozvalo, lebo chcú spropagovať určité časti Nemecka. Tak oni potom vytvoria program, nás pozvú a potom prídeme a ideme tam, kde oni chcú, aby sme išli a o tom písali. Mm -hmm. A takto je to aj s tým Mexikom napríklad, že my pracujeme s turistickým ruchom Mexika, tu v, nie tu, v Amerike. Takže oni potom nás pošlú do štátu Jukatán a chcú, aby tam sa niečo nové otvára, nech to tam spropagujeme, napíšeme o tom a tak ďalej. Mm -hmm. a niekedy idem priamo cez niekoho, kto príde k nám, ako teraz v Karibiku, keď sme boli. A to zasa niekto prišiel k nám priamo, hej, neprišli by ste spropagovať naše vily, pretože chceme viac ako reklamy, no tak ideme no. Jasné, Takže ja sú to som... troška iné, ale to, to, je, to je to, čo ma baví no, na tom mm -hmm. biznise. <laughs> akože mňa strašne zaujalo, ale to neviem, či bolo private trip, ale keď si dala taký ten hotel klaunov, ktorý mm -hmm. tam mal ten cintorín, tak ja som si to vygooglila, aj som si tam pozrela izbu, tak hovorila som frajerovi, že tam mi spať, že keď budeme v Amerike, lebo to vyzeralo brutálne, že to sú, že fakt sú to nielen luxusné miesta, ale sú to napríklad strašidelné miesta. Ale mňa aj zaujalo to, ako si vo vlogu povedala, že ty cítiš, že ak tam teraz pozývajú, lebo ja mám kamošov travel vlogerov, ktorí tiež takto chodia, že si ich presne uh, turizm, napríklad Visit Dubai a podobne pozvu a poďte, uka ukážeme vám miesta, poďte o tom točiť. No ty si hovorila, že, že už je to iné, že už sa tam Jak napríklad, keď ste nasadali do toho auta a nikto nechcel byť na kraji, lebo tam boli tie kríky a že proste, že strašná je tam taká konkurencia, taká nevraživosť. Nebolo to, keď sa to začalo robiť napríklad v 2012 alebo 2013, že... Lebo na základe toho som si uvedomila tvoj mindset, že sa ti vlastne nepáči, kam táto doba digitálna smeruje, aká je rivalita, že vy tam nie ste, že tu ideme spoločne niečo tvoriť, ale že každý za seba a, a ja budem mať dobré výstupy a nie ty a skôr také nevraživé, že... Vieš, myslím, v tomto konkrétnom mm -hmm. aspoň prípade nejde o tú konkurenciu, že oni chcú mať lepšie než ja, Aha. ale každý je tam viac menej, ja potrebujem urobiť super content, zaujímavý pre seba mm -hmm. a urobím preto všetko možné. Že tam nejde o to a nechcem, aby ona to mala. Hej? Že, nie že nič som, proti tebe. Áno, hej. absolútne nič proti mne a, a vôbec. Tam ide len o to, ja sa musím uistiť, aby som mala super zábery, proste aby oni mali dobrý content. Ale ako, a preto sa potom, hej, ja nechcem sedieť na kraji, uh, alebo v strede teda, alebo chcem mať dobrý výhľad. Mm -hmm. A bola som prvá, v ote, tak bohužiaľ, no bola som prvá. Mm -hmm. no. Ale videla si, ako to dopadlo nakoniec. Áno, <laughs> no, Takže však karma. Karma <laughs> je to zdarma, karma. to je pravda. A mne sa strašne páči, že presne hovoríš o takýchto veciach aj vo vlogoch. Aj že ja som si uvedomila, v čom ty si iná a prečo strašne veľa ľudí z môjho okolia ťa sleduje. A ja som to tak akože rozoberala, keď už som teda ja ťa chcela aj pozerať na ten rozhovor a mne úplne došlo to, že presne ty neukazuješ len tú beauty side, ale neukazuješ aj len teraz, že life struggles, ale ty ukážeš takú tú tú reálnu ľudskosť, že no tak teraz ma chceli vytlačiť, ja som takéto veci z vlogu vystrihovala a normálne že ty si ma inšpirovala, že vlastne že toto sa deje či už v práci v kancelárii, v rade domekáču, že toto sú také tie ľudské veci a ty si to začala ukazovať, tak to pokorné stávanie sa k situáciám, ktoré sa dejú a nevystrihávajú si. ich. Vieš, niek niekto by bol, ja by som bola taká, koho to bude zaujímať, keď ja strihám svoj vlog a zrazu sledujem s frajerom na Veľkej telke večer tvoje vlogy, lebo tam dávaš, je, neviem kde už ste to boli, myslím, že to bol tiež ten Jukatán, aj o tých psykoch, aj... A, a také tie veci, čo vlastne bežne by mne prišli, že nie sú senzácie, nikoho nebudú zaujímať. V tvojom podaní ty to, ty to tak skutočne opíše, že ako s takou pokorou a také úprimné veci tam dávaš, že to je úplne maximálne tvoje čaro. Nemyslím si, lebo určite to je tým, aký si človek, nemyslím si, že niekto ti v tomto dokáže konkurovať, lebo každý sa snaží len robiť clickbaity a proste robiť všetko na silu. A pre mňa je absolútne jako fakt, že fascinujúce, to, a vidím to v komentároch, ty máš tak krásnu komunitu ľudí, aj, aj tie ženy, čo tam píšu, vieš, také veľmi prajné, aj videla som teda v tej, tej, situácii, ktorá bola ten konflikt, že naozaj, ako sa ženy stávali k tomu, ako sa ty vyjadruješ, nie je trendy, nie je to absolútne trendy, nie je to absolútne niečo, čo sa robí, dať von 40-50 minútové video, u teba ho zhlpnem, v živote by som sa nedovolila, lebo proste uh, tá attention span u ľudí je tiktokový, 15 sekúnd, 15 sekúnd, no u teba, aj keď budeš 4 hodin, nové video, vôbec mi to nebude vadiť. Ja sa chcem spýtať, ako si si ty to celé dokázala ako udržať v rámci toho, že lebo ja poznám dobrých ľudí, ktorí sa ale bohužiaľ kvôli kariére skázili na takých, že už prepočítavajú, už nejak manipulujú, už chcú veci na svoju stranu a teda ja doslova myslím, že ľudia ťa majú radi pre tvoju úprimnosť, pokoru a hodnoty ako si si to udržala nielen v tomto dnešnom svete, ale napríklad aj v tom Hollywoode? Ako si sa nenechala strhnúť, teraz nemyslím len z tej beauty stránky, ale aj z tej hodnotovej, z tej, že nerobíš brutálne clickbaity, že si stále ideš to svoje. Nikto nie je jak ty. Ďakujem, ďakujem. Vieš, jednak som troška staršia možno než niektorí vlogery na Slovensku a myslím si, že každý, keď zostarneme troška, tak už Chceme byť takí reálnejší aj. Možno keby som mala 28 teraz, kto vie, ako by som natáčala, neviem, ťažko mm. povedať. Ale vieš, ja vždycky myslím na to, prečo to robím. A robím to pre ľudí. Ja nepotrebujem aby ma niekto komplimentoval. Ja si to vždycky cením samozrejme, ale ja nerobím to pre attention, hej, mm -hmm. tieto videá. Ja som e, našťastie mala celkom dobrý úspech v Amerike a mňa Amerika dosť vyformovala a naučila ma od začiatku veľmi dobré hodnoty, ako je neklamať. Že mne stále prípada... E, že, že, dosť sa vo svete klame a zbytočne kvôli takým blbostiam hej. ale chápem aj prečo ľudia klamú klamú preto, lebo ako náhle sú úprimní, tak ich niekto za to zhodí alebo posudzuje a odpíše a chcú vyzerať lepšie, zapačiť sa a ty dávaš do tých vlogov pres takú realitu ktorá ani nemusí byť že je vizuálne appealing alebo proste nemusí, že nemusí to byť takéto načančané instagramové a toho sa ľudia boja oni, ja neviem, vieš, mne je ťažko za nich vraviť, Nie. lebo iba oni sami vedia, prečo robia, čo robia. Ja môžem povedať akurát za seba, prečo ja to robím, a ja sa snažím ukázať proste iba realitu. Ja nemám čo, ja v, samozrejme striham takisto, vystrihnem veci, ale to je viac menej niekedy, keď si myslím, že možno by niekto nepochopil ten humor alebo niečo yeah. také. Ale vždycky sa snažím, vieš, ja neplánujem video, že dobre, dneska idem natočiť video o tom a o tom a urobím si nejakú štruktúru. Ja proste vždycky chodím s kamerou a natáčam prirodzene, to, čo zažívam. A potom, keď si sadnem, sa snažím z toho urobiť nejaký príbeh, čo je zaujímavý, s tým, že tam pridám nejakú hudbu, hej, keď sú tam nejaké nudné pasáže, tak do toho budem nejaký text, alebo proste sa snažím to troška vyčačkať, mm -hmm. aby tá realita, ktorá bola možno taká nudná, aby sa to dalo aspoň pozerať, hej, z toho bodu A do toho bodu B. Pretože ten život nie je vždycky nejaký... Nasekaná akcia. Áno, nasekaná akcia, že on je aj nudný, ale zároveň musíš aj, aby ten divák to chcel pozerať, že, že, ale chcem aj tú nudu tam ukázať, lenže... No vtedy... mňa tvoja nuda absolútne baví. <laughs> ja niekedy rozdíš, že ježiš, to je nuda, to je nuda, ale potom, okej, okay, dám tam dáku hudbu, čo, ľudia si môžu odskočiť na kávu do mm. kuchyne, kým to tam hrá alebo niečo také. Ale hlavne ja si pamätám to, že to robím pre ľudí musí to byť, pou, nie že poučné, ale nejak, nejakými informáciami zaujímavé. Že aby to bolo prínosné aj pozrieť si vlog, niečo si z neho odnesie. Áno, ja to nerobím, aby som sa ukazovala ja, ja hovorím, ja som zažila dobrý úspech v Amerike, kde ja som mala fanúškou, čo ma čakali na letisku, čo ma spoznali v iných štátoch, čo 7 hodín boli v radách na podpis, na fotku. Ja som už ten úspech pred sociálnymi sieťami zažila. Ten reálny. Ta, ten reálny taký úspech, tak ja už ako sa za ním tak neťahám a preto je asi pre mňa aj troška jednoduché byť e, taká reálna teraz. Mm -hmm. A mne mňa, mňa tá Amerika hodne pomohla tým, že Mňa vždycky podporili a boli mi dobrým príkladom tí ľudia, čo som bola okolo nich, že, aj, že oni nemajú problém povedať, som závislý na drogách. Uh, oni nemajú problém povedať, chodím na alkoholické, protialkoholické liečenie. Proste tu oni sa to šejmuje. Áno, tu sa to šejmuje a tam nie. Práve že tam sa tlieska ľuďom za to a vyjadri sa im ešte viac podpora, že to dokázali prekonať. A to sa mi strašne na tej Amerike páči. Mm. Tá podpora, že všetko to negatívne oni vedia otočiť ako dobrý príklad, aby sa ľudia z toho ponaučili. Hoci aká tragédia, čo sa hoci komu stane, väčšinou to ľudia použijú, aby inšpirovali iných, aby oni sa tak trebárs nepopálili, alebo ja neviem, čo sa hej stane v tom prípade. Mm -hmm. A toto, to sa mi tak na tej Amerike páči. A to mi pomohlo byť mne reálna, neklamať, a byť proste sama sebou, nechám byť sa ukázať nenalíčená, proste byť sama sebou, pretože potom, ak niekto na vás kydá, hej, alebo uráža, proste nech si urážam. Vieš, ja sa... že nemáš čo skrývať. Nemám čo skrývať a ja si myslím, že veľa ľudí skrýva a žije troška za takým nejakým pozlátkom, lebo chcú vyzerať, jak ty vravíš, že ich život je perfektný, ale to je taký tlak pre toho človeka. To je choroba dnešnej doby. To je ale... taký tlak, že ja by som v tom živote nechcela žiť. Ako v živote. Lebo sa nikdy neuvolníš vo svojej existencii. Mm -mm. Nie, a ja si myslím, že ten môj život je preto taký v podstate dobrý, mm -hmm. lebo ja som v takom kľude. A ja si proste vymýšľam, čo chcem a idem Máš ďalej. Máš peknú záhradku a zvieratka. Že, áno, že mám dobrého chlapa, ktorý ma má rád. A, a nemám sa na čo hrať proste. Ja keď chcem byť kočka, som kočka. Keď chcem byť v záhrade ušmudlaná, tak som ušmudlaná. To je jedno proste. To, to je veľmi inšpiratívne. No a keď si spomenula tvojho chlapa, teda vy ste sa ako zoznámili? Lebo to som nikde neviem. Bol fotograf, tak? Nie, nie, Desider. Ja som ho stretla... Doslova asi po nejakých uh, maj, jún, júl, august, september. Po piatich mesiacoch, čo som bola v Amerike. Aha. A on... Lebo ja som čítala, alebo videla, tuším vo, vo vlogu, kde si ty dávala, že tu som bývala, tu som bývala, taký to, že... a všetky také downtown LA si prešla. Ty si tam hovorila, že vy ste boli nejak own and off, alebo že vy ste mali nejakú pauzu, nie? Áno, to video o tých apartmánoch alebo bytoch, čo som bývala v LA, to bolo len LA. Aha. Ale ja som pôvodne prišla do Ameriky do časti, čo sa volá OC, alebo Orange County. Mm -hmm. A to je nejakých 45 minút... Ju, smerom na juh z L.A. Takže ja som prišla tam, lebo tam bola tá československá komunita. A veľa je... motorkárov, lebo odtiaľ bolo nejaký motorkársky program, ja to poznám od otca. To je, to je také, taký, taký normálny rodinný Aha, život. Mm -hmm. To je proste čas, kde sú rodiny, surfári, ale to není uh -huh. Hollywood, to není L.A. Jasne. To nie sú také bláznivé diskotéky trebárs. To je normálne rodinný život. Preto sa tam tie rodinné domy upratujú, lebo to je taký normálny svet tam. Takže ja som začínala tie prvé dva roky a to v tom videu nie je ja som to video natočila už keď som prišla po dvoch rokoch do LA, kde som bývala v LA. Ano. Ale. ten začiatok vlastne bolo ten ťažký začiatok a po piatich mesiacoch v tej komunite som stretla práve Desidera. Čo on tam bol tiež s tými Čechmi? On tam bol, ale on... To si musela mať pekné nervy potom, čo sa ti stalo, že Nie, Čech. takto, lebo on, on, s nimi bol len preto, lebo on mal rád české a slovenské baby, mm -hmm. hej. Ale on bol jediný z tých všetkých ľudí, ktorý mal zelenú kartu ktorý mal legálne povolenie v Amerike. A každý sa mu vždy čudoval, čo ty tu s nami robíš, veď ty, ty môžeš robiť hoci, kde, kde chceš hej, a nemusíš ako také práce robiť ako my, ktorí sme nemohli pracovať v Amerike a museli sme zobrať to, čo sa dalo a uživiť sa. Lenže jemu to bolo jedno, on nebol nikdy kariérista, on proste chcel... Uh, byť len medzi Čechmi a Slovákmi. No on je taký typeček uvoľnený. Áno, on je taký uvoľnený typeček a jemu akurát prišla pred pár mesiacmi priateľka s ktorou bol 7 rokov v Čechách uh -huh. uh, za ním do Ameriky pretože on tu chcel už ostať v Amerike chcel ostať takže ona prišla za ním no ale my sme ja som si vysnívala chlapa vlastne a v tých mojich snoch akého chcem v živote a ja keď som prišla na narodení novú párty v tej českej komunite tak ako som otvorila dvere a videla som ho tam a on mňa videl, tak to bola proste láska na, povry, na, prvý pohľad. A to ja som bola, potom som sa dozvedela, jeho vysnívaná žena, o ktorej on vždy sníval a on bol ten môj vysnívaný chlap. Takže jemu sánka spadla a škoda, že tu jednu fotku nemám, on ju vyhodil bohužiaľ nejak omylom, pretože ja mám dosť zachytený ten pohľad v ten, ten večer, ako sme sa stretli, ako bol tam s tou priateľkou a ako ona si ho držala. Proste, lebo ona to cítila sama. Mm -hmm. Ona to cítila sama. Tak po 7 rokoch vzťahu. Ako hej, že... hej, bolo to ťažké, vieš, ako tam je veľa tých detailov. neovplyvníš, určite. Tomu... Neovplyvníš a vieš, neovplyvníš to a v tomto, ako ak môžem ísť späť troška do toho, Jašen. ako si vravela na začiatku, že ľudia si neuvedomujú, že ty, ak si chceš manifestovať ten, ten sen tak ty musíš akceptovať, že pôjdeš cez cesto zlé. A čo ja najčastejšie vidím, kde sa ľudia zaseknú, sú práve vzťahy. Že niekto nie je šťastný vo vzťahu, vie, že to nechce, vie, že chce niečo iné a začne si to manifestovať a zrazu, ako náhle ty začneš myslieť, povedzme, na iného chlapa alebo niekoho, prostě, čo si chceš manifestovať, zrazu ti to začne v reálnom živote kaziť ten tvoj vzťah. Lebo ťa to, tá energia ťa začne od, o, odťahovať preč, preč. od toho človeka s kým si, lebo ťa ide ťahať niekam. No a vtedy začínajú byť tie problémy v tom vzťahu dosť veľké. Ani nevieš prečo, ale proste sa začnú diať konflikty a také veci. Ale to je vlastne ten, ten signál toho, že ty si na ceste teraz k tomu, čo ty chceš, ale veľakrát ten vzťah sa tak začne narúšať, že ľudia sa zlaknú alebo s tým nechcú proste dealovať a radšej v tom vzťahu ostanú. V tom toxickom napríklad. V tom toxickom vzťahu. Lebo ja to vidím najviac, keď mi aj ženy píšu o tých vzťahoch, že chcú odísť alebo nemôžu jedno s druhým. A práve toto sa stáva. A prejsť cez to je veľmi ťažké pre veľa, pre veľa ľudí. No bolo tam veľa otázok na tvoj vzťah práve. Teda bolo tam, že... Um Aký, aký je tvoj mindset v rámci zdravého vzťahu a ako si ho udržať stále svieži a, a mať tu iskru? Ja neviem, ako dlho ste spolu, ale teda pravdepodobne dlho, lebo odkedy te sledujem, odtedy ste spolu. Ako s tým narábaš, lebo ty si aj v, zase v rozhovore hovorila, že je to v pohode, keď akože si flirty, ako len tak ako, že, že, koketne v rámci všetkej slušnosti, ale že áno, že je to fajn, nie teraz, že byť takto v tom vzťahu a že sa nemôže tvoj priateľ ani porozprávať so, so, ženou. Myslím si, že vy ste dosť podobne na tej voľne, aspoň čo sledujem z, z vlogov, ale vy máte aj tú iskru, vy ste jak pubertálny pár. Asi tým, že nemáme deti, vieš, my si môžeme dovoliť byť stále. Ani ja nemám kú... deti, ja nie som taká. Ale zveľa. si ešte mladá, ešte si mladá. Ale vieš, čo to je aj? Ja som, ja si to začínam spomínať tieto veci, ako hovoríš, keď som žila na Slovensku. Tu nás je strašne veľká žiarlivosť v tých vzťahoch. Obrovská. Obrovská. Ja som na to zabudla, lebo v Amerike som už tak dlho a ja som chodila s Američanmi. A, týma... a jaký je rozdiel v tom dating life na Slovensku a v Amerike, že, že však stále to môže žena, prečo, a, ktorí chodia von, prečo my tu tak žiarlíme a sme takí toxickí a držíme sa zubami nechtami a kontrolujeme sa a sme manipulatívni a vy ste tam uvoľnení, pohoda, veríme si, máme krásny život. Ja si myslím, že to je tým, že um tu hlavne na Slovensku ľudia si neveria, mm -hmm. nemajú tu self-confidence. Že ja som sa dostala do bodu v Amerike kvôli Američanom, že ak som s chlapom alebo bez chlapa, to je nie že jedno, ale som šťastná aj tak, aj tak. Akorát je to iné, iná skúsenosť, ale proste uh, som OK. Kdežto tu mi pripadá, že veľa ľudí z, nechce byť sami, jo. si nevedia predstaviť, že budú ako doma sami alebo bez vzťahu, hej. A to je tým, že si neveria. Neveria si, že môžu stretnúť niekoho lepšieho alebo neveria si, že môžu vôbec fungovať sami a mať seba radi, pretože keď sa máš rada, tak potom si privoláš niekoho, kto ťa má rád takisto. A s tým deziderom, vieš, my to máme tak, že... Ja si myslím, že je dokonca veľmi zdravé flirtovať. A toto škoda, že tu nie je toľko, pretože aj ja mám niekedy otázky. Ja som ho stretla v 98. Mm -hmm. My sme sa zobrali po troch týždňoch, potom sme sa rozviedli po roku, 10 rokov sme neboli v kontakte a po desiatých rokoch, čo som vedela, že si ma nájde, mm -hmm. jedného dňa si ma našiel a už sme spolu teraz nejakých 14 rokov druhýkrát. Crazy. Ale tiež tým, že my stárneme, meníme sa, tak tiež razí ja mám otázky a on tiež určite robím správne, je tam niekto lepší pre mňa a proste to je prirodzené. Ale tým, že ja mám tú slobodu v tom, že sa môžem baviť s inými chlapmi, môžem ísť na obed, na večeru s inými chlapmi, uh, proste my máme tú voľnosť, tým pádom ja idem na tú večeru a ja sa rozprávam s chlapmi, potom prídu nejaký čo ma chcú zobrať vonku, alebo proste na mňa hydujú, ti to vlastne nechýba, ani. Ani nie, že mi to nechýba, ako chyba troška, ale zistím, že <laughs> tí chlapi, že to nie je čo chcem proste. Uh -huh. že, že, je dôvod, prečo som s Desiderom, lebo to, aký on je a tú lásku, akú on má ku mne, nikto z týchto chlapov mi nevie dať. Uh -huh. A treba ja ostanem aj v kontakte s niektorými s tými chlapmi, jednak aj kvôli biznisu, aj kvôli celkové kamarátsu, však s fotografmi sa poznám, s, s kadekým takým. A ja viem, že tí chlapi tiež by treba mali na mňa záľusk, uh -huh. alebo celý ten život. Ale Američania sú takí, taktný v tomto, že oni vedia, že som vo vzťahu, oni neprekročia tú hranicu. Tak to chápem, lebo tu je samý slízak minimálne a ja čo sa stretávam aj na natáčaniach, že to takto nefunguje. To tam nie je, no. Aspoň a ja nemám to je sú... teda akože nežiarli, lebo ty, akože ty vyzeráš, že crazy good a vy, teraz proste ty ideš niekam na večeru s mužmi a on je, že jasné, láska, balsa. Tak jasné, že mu je to troška lúto alebo troška mám indráky z toho sám pre seba, ale to je jeho chyba, lebo mm. Uh, on na večere nechce chodiť. Uh -huh. On proste radšej navarí doma. A ja tým, že mám biznis, že som komplexnejší typ ženy, proste ja potrebujem ísť do spoločnosti a byť v tom ruchu, pretože som v LA, ja som strelec a ja potrebujem spoločnosť, ja potrebujem ten, tú energiu. Ja som počas pandémie sa necítila dobre, že sme zamknutí. To bolo aj vidno aj z tých videí, že ty už aj tie rúška, aj to celé, že už si bola taká, že... Ale proste ja potrebujem ľudí, že? Ano. Takže on, a on to vie, ja si myslím, že po tých rokoch on to vie, tak on je troška ufufňaný sám pre seba, ale Žiadne scény, hej. Žiadne scény a on proste vie, že asi tým, že nie sme zobratí, keby som s ním nechcela byť, tak už som dávno preč. On vie, že ja mám svoje peniaze, on vie, že ja mám svoje veci, ja jednoducho sa môžem zobrať a vykročiť z domu a nemáme žiadne kde spolu záväzky, kde nemusíme nič riešiť. Byť. Áno. To je krásne. Áno. Takže on, on to si myslím, že vie a ja mu vždycky poviem, Veď, ma vezmi aj ty na večeru, pôjdem. Uh -huh, uh -huh. Ale proste on chce radšej byť doma, tak potom večeru mám doma s ním. Uh -huh. Ale hovorím mi... je tiež vegán? On je vegán, on si raz za čas dá, keď ideme niekam, že povedzme sushi alebo niečo uh -huh. také, ale meso nie, alebo uh -huh. také, no. Uh -huh. Takže si rozumiete, rozumiete. A aj. Áno, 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 on nikdy nebol moc na meso, meso, on vždycky mal rád ryby, takže hovorím, keď ideme na dovolenku, tak si dá nejakého tamto, tú krevetu alebo uh -huh. čo, ale v, nekupujeme to nikdy domov, ani to nevyhľadáva. V rámci toho vášho vy, jak tam spoužijete, vy ste tam urobili taký svoj malý raj, fakt, že máte tam tú záhradku, máte tam vázen, máte, pro, asi obidvom sedí ten teda, štýl uh, toho, toho domu, že fakt je to tam nádherné. Je to stále veľké mesto, je to stále iný život a ty si vyrastala úplne inak. Poprvé, áno, v veľmi skromných podmienkach, uh, je v strašne malom, ty si hovorila, tisíc obyvateľov malú bochnia. Nechýba ti niekedy taká tá jednoduchosť, taká tá obyčajnosť presne také tie vtáčiky, ten potok, lebo ja to, mňa to zaujímalo z toho dôvodu, že Lubochna je podobná ako dedina, v ktorej som ako ja bola prvé roky môjho života. A ja teraz, keď tam vraciam, aj keď proste už to nič nie je ako bolo, tak som taká, že wow, že aj toto je život taký pomalý. Nechyba ti niekedy len tak, že ten pomalý život, no. chýba a ja si za ním prídem, sem na Slovensko, ale po krátkej dobe... Ako život na Slovensku je super a preto sa snažím tu byť viacej, snažím sa tu kúpiť dom, proste tu chcem fungovať troška viacej. Už som starší a jednak kvôli rodičom, ale jednak aj Slovensko je už o mnoho ďalej, než keď ja som odišla. To takže už je aj tie diálnice tu máme, takže ja milujem, ja milujem Slovensko a si myslím, že je o mnoho krajší, než Kalifornia, doslova. Uhum. Ja si myslím, že... Jedine je, tak je, je. Severná Kalifornia sa podobá Slovensku, ale ako tam LA, to vôbec sa, sa nevyrovná. Len um, potom vieš, že ja mám stále ten, ten, ten chtíč, ten drive, kedy chcem robiť a mám toľko nápadov. A ver tomu, že ja mám stále toľko nápadov, čo chcem zrealizovať. A tu, tu v tej ľubochne trebárs nie je... Tá energia. Mm. Vieš, že v LA, ja mám tiež kľud tým, že som si ho vybudovala s tým domom, záhradkou a s tým všetkým, ale tam, keď prídeš si okamžite v strese, tam vyjdeš z lietadla a tam cítiš tú energiu biznisu a ako sa každý hustle. naháňa hasl za všetkým, či kariérou a tam automaticky uh, si v takom zhone, že tam... Nemôžeš tam byť pomaly. Áno, tam nemôžeš ani, ani nechceš, aspoň mm. v mojom prípade. Prídem na Slovensko tu zasa si pos posedím, hej, porozprávam sa, ale keby som tu chcela akože robiť a mať biznis, tak asi mi by to troška chýbalo ten, ten hasl, tá energia. Možno skôr v Bratislave je, ja neviem, ja som v Lubochne, ale tam sa nemám ani s kým rozprávať mm. o mojich nápadoch. Tam treba z ľudí mojich ľudí okolo moc nezaujímajú moje biznis nápady. Tak to tvoja rodina vlastne vie, akože aj taká tá širšia, že aký život žiješ, aký je to rozdiel, lebo jako ja už keď len prídem do tej, do tej mojej dediny, tak tam aj v obchode sa bavia o úplne iných veciach, ako ja riešim v Bratislave. Neviem si predstaviť, že je rozdiel ľubochňa a LA. Viešim... Um Nemyslím si, že vedia, aký život žijem a bohužiaľ si myslím, že ich to ani nezaujíma. Uhum. A to mi je niekedy ľúto, pretože ja ako náhle začnem hovoriť niečo o sebe, aby vedeli, proste lebo chceš hlavne tá rodina, aby vedela o tebe, ano. tak oni to nevydržia dlho počúvať. Uh, inak žijú asi. Inak žijú a oni potom, aj keď troška počúvajú, oni nevedia, aké otázky by si uh -huh. ma sa mali opýtať. Uh -huh. Že tým, že je to taký iný svet, že... A ty si veľmi skoro odišla. Áno, a ja, ja sa snažím povedať, čo riešim momentálne, hej, treba s prácou alebo so vzťahom. A zrazu, a pozri sa, aký plot oni postavili. No, taký zaujímavý. A od, od, som okamžite odseknutá a už sa bavíme o plote, aký susedia si postavili trebárs. Hej. A mne, je to, mne je to, ti poviem pravdu, fakt ľúto hodne, pretože ja chcem, aby ten môj svet spoznali troška viac. Ale vidím, že oni... Ale netlačíš to zase. Keď netlačím si... to, keď sa opýtajú. Nie, že no čo, ako sa máš dobré, hej. Ale oni sa nevedia, čo sa majú opýtať. Mm -hmm. A vždycky tu je to len zasa späť tá debata ku vareniu, čo kúpiť v obchode na varenie a potom povedzme tá politika sa tu hej rieši. Ale, ale tu sa aspoň v mojom okolí nerieši nič iné, len buď deti alebo to varenie a to mm -hmm. týmto hasneno. Mm -hmm. Ako ja tak, si vypočujem, ja som zase dobrá v tom, že vypočujem si ich a mne pripada, že ja viem všetko o ich živote ale ich, uh, oni veľmi málo vedia tak o mojom živote. ty sa ich rozprávaš na interviu a potom zase môžeš uh, aj svojim asi fanúšikom, ktorých veľa zaujíma teda, lebo to vyzerá ako také pozlátko, aspoň z toho, čo aj nám písali. Áno, ale vieš, chceš, aby tí najbližší ľudia Vedeli, k tebe jasné. sa pýtali. Vieš, chceš, aby si cítila troška, že majú záujem. Ale ja to mám opäť veľmi podobne na to je rozdiel len trenčným Bratislava, ale ako asi je aj ťažko vysvetliť niektoré veci, ako tu fungujú, že tu fungujú trochu inak ako tam. Čiže úplne rozumiem, že, že sa to úplne nestretá, opäť, ak keby, mm. že, že, v tomto. Ja by som to teraz tak odľahčila nakoniec, sa ťa chcem spýtať, že čo je tvoja, lebo viem, že sa venuješ takýmto veciam a viem, že tak špekuluješ, presne analizuješ, čo je tvoja najobľúbenejšia konšpiračná teória. <laughs> No otázka je, čo je konšpirácia však. Pretože no, zdá sa mi, že v tejto dobe každý uh, všetko nazýva konšpiračnú teóriu, ale pritom je to pravda. Videla tak... som niekde inak u teba v komentári, že si konšpirátorka. Áno, ja som veľká. Bol... <laughs> Takže, ale čo je do dobre, tak také niečo, že napríklad veríme na mimozenešťanov, to som videla teda aj Ja som taká, to je také ešte komunál. ale máš niečo také, že čo môžeš povedať, že, že je... Ja verím tomu, že Američania uh, nikdy na mesiaci neboli. Fakt? To je dosť crazy. To sa mi páči, pretože takéto som chcela no, počuť. Už je toľko dôkazov v Amerike, yeah. neviem, koľko sa dostane samozrejme cez cenzúru k vám, yeah, no. ale už je toľko dôkazov, že vlastne tá Amerika tam nikdy nebola, že nevravím, že je to 100% pravda, alebo ja neviem, kto yeah. vie. Ale už... Uh kedy sa mi tí kozmonauti prehovorili, čo sú videozáznamy. Už je, keď ten, čo strihal tie, ten materiál v tom 69., čo ešte pred smrťou prehovorila, tam sú záznamy. Proste to je už toľko vecí, že a keď človek chápe Ameriku, ako neprehrizie to, že Rusi by boli prví. Neexistuje, aby Rusi boli prví. A ja vidím, ako Amerika funguje v týchto veciach, že oni nedovolia, aby niekto bol v niečom prvý, tak oni sa tam vytvoria nejaký marketing, aby boli akože prví, hej, alebo tam súčasne. To je keď chcú kúpiť TikTok teraz, lebo im to nevyhovuje, že TikTok je Jasné, jasné, presne, že kto vie, čo sa tam deje. Ale ja si myslím, že je dosť možné, nie som si istá, ale ja si myslím, že je dosť možné, že na tom mesiaci ako neboli. Super, tak ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Chcela som, ale sa veľmi veľa spirituálneho a vzťahového a, a životového, čo som úprimne chcela s teba vytiahnuť, lebo mňa toho som veľmi zaujímavá, verím, že aj našich divákov. Každopádne veľmi ti ďakujem za rozhovor, že sa tu takto otvorila, bolo to veľmi príjemné a snáď ešte niekedy na budúce. Určite, ďakujem veľmi pekne.